Dávam taký malý tip. Ak začnete svoje ráno tým, že si idete zabehať, tak sa vám v ten deň už nemôže nič horšie stať. Ale teraz, druhá strana mince zase je, kebyže by napríklad ľudia neexistovali a nezabíjali by zvieratá pre konzumáciu. Tieto zvieratá... Hudinko, ale keď si v noci unavený a nestíhaš, nemusíš nahrávať veľké monológy. Kľudne toho nahraj menej a choď spať. Obklopený svojimi blízkymi, ktorí ich držia za ruku. Ahojte, vítajte v 7. dni výzvy Ja versus kamera. Až včera sa mi stalo, že som si prvýkrát hovoril, že sa neviem dočkať, kedy táto výzva konečne skončí. Posledné 2 dní sa mi proste nepodarilo dokončiť video na čas do polnoci. A môže to byť tým, že som sa proste rozhodol monologovať o 10. v noci a potom som nemal čas video dostriať. Teda určite je to tým, nepochybne je to tým. Témou dnešnej výzvy je nejaká taká sebareflexia, nejaké také zhrnutie týždňa. Nie, že by som tieto témy nejak silno dodržiaval, ale keďže je nedeľa a vidíte, že mám celkom čas, je vonku ešte svetlo, tak je ideálny čas aspoň dneska tak urobiť. Napriek tomu, že som mal teraz také ťažšie dni a nestíhal som, tak sa mi tá výzva stále strašne veľmi páči. Je to niečo úplne iné takto nahrávať každý deň a každý deň rozmýšľať nad tým, že čo by som mohol nahrať, čo by som mohol vymysleť. A mám taký pocit, že keď sa na to ten mozog aj tak naladí, že už sa dostane do toho, že už sa udá nejaké tempo, tak mu to ide už aj ľahšie. Už proste aj vymýšľať nejaké tie scény, zábery, nápady, veci, čo poviem. Mám pocit, že už to ide o mnoho jednoduchšie. Že to zvládam lepšie. Dokonca som si všimol, aj mi tak bolo povedané, že už som celkom uvoľnenejší a ľahšie sa mi rozpráva na tej kamere a rozprávam tak koherentnejšie. Rozhodne je to cítiť hlavne po tom prvom dni, čo som tu behal po miestnosti, zadýchaný, nevedel som rozprávať. Dosť pomohlo, že som vlastne na videách takto spomenul tempo. Hlavne teraz, keď rozprávam úplne bez scenáru, rozprávam len čo mám na mysli a rozprávam pomalinky a predýcham si to, tak je to ako keby som sa s niekým rozprával a niečo mu vysvetľoval, úplne proste prirodzené hovorové slovo. Jedna nevýhoda tohto trochu je, že keď si pozerám vlastne pri strihaní toho videa, tak ten zvuk je strašne potichu, pretože tým, že som spomalil, tak aj rozprávam do toho mikrofónu príliš potichu, ale zatiaľ z toho nejaké veľké problémy neboli, vždycky sa ten zvuk dá trošku boostnúť, aj keď to nie je úplne ideálne, ale teda tak, to je jedna vec, čo som si všimol. Mám taký pocit, že sa mi lepšie dávajú navon myšlienky, ktoré mám, lepšie sa mi rozprávajú a viem vlastne to, čo je tu, dostať sem o niečo lepšie. Nie je to ešte úplne ideálne, vôbec to nie je úplne ideálne, ale cítim tam zlepšenie, čo je strašne super. Napríklad aj také ťažké témy, ako je bolo predvčerom zabíjanie zvierat, včera som rozprával o depresii. Deň predtým som napríklad, deň pred zabíjačkou, čo bol deň 5, tuším, nie, deň 4, som mal tiež jednu veľmi celkom ťažkú tému, o ktorej som rozprával, aj som si to všetko nahral na video, taktiež som rozprával len autentické pocity. No ale keď som to strihal, tak som zistil, že som toho povedal strašne málo k danej tematike na to, aby sa to oplatilo dať vôbec do videa a celé to bolo také veľmi také cringy, tak som sa to aj rozhodol vystrihnúť. No a na ďalší deň som teda rozprával o zvieratách, zase raz moje autentické pocity, bez žiadneho scenáru a myslím si, že nebolo to až také zlé. Vlastne tým, že sedím pred tým počítačom a každý večer striham a robím s tým programom, používam DaVinci Resolve, pretože zadarmo. Tak vlastne tým, že s tým robím takto každý večer, tak aj to mi ide už lepšie. Už rýchlejšie zvládam všetky tie procesy, mám skratky nastavené, všetko ide rýchlejšie, všetko mám streamlinuté. Dokonca thumbnail do videa som schopný vyrobiť aspoň asi do minúty. Taktiež jedna veľká vec, čo som si chcel zlepšiť, je rozprávať na kameru, keď viem, že je niekto doma. Napríklad teraz je moja manželka doma a z nejakého dôvodu mi to už zrazu nerobí až tak veľký problém. Necítim sa tak
príliš self-conscious, necítim sa tak trápne, nemám ten pocit, že ona ma teraz počuje, ja sa musím snažiť a čo ak niečo zle poviem a bude to snieť úplne trápne, už to celkom opadlo. Ešte uvidíme, ako to bude, keď budeme v rovnakej miestnosti. To bude väčší orešok, ale v tomto aspekte som sa tiež celkom zlepšil. Takže overall by som povedal, že na ten cieľ, čo som si dal na túto výzvu, naučiť sa lepšie rozprávať do kamery, tak prvý týždeň veľmi veľké úspechy. Ja som strašne spokojný zo seba. A teraz nejaké veci, ktoré by sa mohli zlepšiť do budúcna. Za posledné 2 dní som zistil, že nemusím toľko rozprávať, keď na to nemám čas. Lebo to potom nestíham a nemusí to video byť také dlhé, nemusí byť dlhšie než 7 minút. Nie, že by som sa o to snažil, ja len toľko rozprávam, keď už sa raz spustím. Chcem povedať vlastne všetko, čo mám na mysli. Chcel by som sa teda tomuto vyvarovať, pretože je to náročné každý deň natáčať, strihať, obzvlášť keď začnem natáčať o 9:30 a všetko to postrihať. Počas týždňa je to ťažké, keď mám nejaký busy deň, že som na návšteve alebo tak je to riadne ťažké. Čiže mal by som v tomto zvolniť. To je jedna vec, čo musím vylepšiť. Ďalšia vec, čo by som mohol vylepšiť je, tak ako všetci, čo si zrazu začnú uvedomať svoje rozprávanie, vynechať také nejaké vatové slova. Takže preto, takže tak používam veľmi často. Snažím sa to nejak obmedzovať. Niekedy to vystrihávam priamo, keď striham nejakú tú scénku. Niekedy to vystrihnúť nejde. Takže tak. Obmedziť to. A obmedziť hlavne moje takže tak. Ak ešte budem musieť počúvať takže tak pri strihaní videa, tak sa asi zbláznim. A ďalšou dobrou vecou by mohlo byť naplánovať si veci dopredu. Aj keď som si všimol, že keď sa len takto spustí kamera a začnem rozprávať, že to nie je až také zlé a často keď idem podľa scenáru, tak neviem, z nejakého dôvodu mi to ide horšie o niečo, ale zase nie, že by som mal niekedy nejaké úplne premakané scenáre, presne napísaný dialog. Jedna vec, čo som si ešte všimol, je, že keď takto rozprávam, a takisto, jak som aj teraz spravil, že sa často pozerám do boku, proste nepozerám sa na kameru, nerozprávam na vás, ale je vidieť, že rozmýšľam, že to mám také, všade mi behajú oči. Ale to sa mi deje, aj keď sa rozprávam priamo s ľuďmi, musím sa priznať, a je to asi nepríjemná vec. Možno to bude niečo psychologické, nejaký dôvod na to, ale hej, toto by som mohol zlepšiť. Aj keď zatiaľ mi to pomáha lepšie rozprávať na vás, takže neviem, či je to až taká zlá vec. No uvidíme ešte. V rámci nenaťahovania všetko, aby som to možno už tu aj skončil. Čiže celkovo som z výzvy veľmi spokojný. Všímam si nejaké veci, čo robím zle, budem ich zlepšovať. Všímam si hlavne veľké zlepšenie, čo ma strašne teší. Dostal som aj dobré odhlasy, hlavne od Martina. Ďakujem, Martin. Veľmi si vážim vždycky, keď mi do facebookovej skupiny napíšeš komentár a niečo pekné mi tam napíšeš, úplne si to cením. A je mi ľúto, že neviem, vždycky mám taký pocit, že neopätujem túto spätnú väzbu. Je to normálna veta? Neopätujem túto formu komplimentov veľmi, ale strašne sa mi páči aj tvoje videjka, neboj sa, strašne sa mi páči aj Máriové videjka, má veľmi zaujímavú tému. Skúsim dať linky dole do videí, do popisu videa na ich kanály. Mario robí videa o moderovaní, pretože to je jeho taká tematika, on sa v tom chce zlepšiť, preto vlastne vymyslel aj túto výzvu. No a včera sa pripojili aj noví ľudia, videl som nových ľudí v našej výzve, čo ma strašne teší a dúfam, že sa to ešte zväčší, že ešte viacej ľudí tam začne postovať tie veci, lebo väčšinou to tak býva, že to video dokončím niekedy večer a potom sa idem osprchovať, kým sa renderuje, potom ho dám uploadovať a vlastne idem spať a ešte v posteli si pozerám všetky tie ostatné videjka a je to taká sranda, vyslovene taká rozprávka na dobrú noc, že ešte pozerám Maťové, Máriové videjko a ak ich bude teraz ešte viac, tak je viac pozerania. Bude to super. Ale taký príjemný pocit, taký príjemný pocit komunity, že
takto spoločne tvoríme, takto si to spoločne pozeráme, takto si to spoločne hodnotíme, komentujeme. Je to proste super. Toľko k mojim pocitom asi z tejto výzvy. Je to proste super a teším sa, že v tom môžem ešte pokračovať, aj keď je to niekedy fakt náročné. Majte sa pekne, ďakujem, že ma sledujete. Ďakujem, že som môže byť súčasťou tejto výzvy. Veľmi si to cením. A tak, veľa šťastia do ďalších týždňov a dúfam, že ma budete ďalej pozerať a že sa mi podarí robiť zaujímavé videjka. OK, majte sa pekne.